Takže dobrý deň, milí diváci. Som tu s Alexom. Serus. Ja som Vajco. Dneska budeme natáčať Let's Play z hry Shake Game Fidget. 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 No veď, fidget. No to je úplne jedno. Nie Fidget, no čo, no ukáž. Počkaj, ešte koľko? 3 minúty. Koľko máš arénu? Arena? 5 minút. A na druhom? 4, 6. Prihlasíme sa na ďalší účet. Aký máš ďalší? Bloto. Asi to je Kubum. No a čo? Ale viem heslo. OK. Takže akurát nás skončila hlídka. OK heslo. Dobre. Vyhrali sme. Aké heslo? Nepoviem ti. Aha. Si zabil slona, ty. Ty kokos, kúkaj, momentálne máme miesto. Kúkaj. Tak kto ma podal do spolku, nejaký Teodorko. Univerzitas B. Idem. Aký som teraz? Z tohto idem von. Akurát som opustil starý spolok. A idem do Univerzis. By som sa smial, keď ti to nešlo. Prečo, ja som tu. Prie sa do obrany. Vieš o tom, že keby si sa teraz pridal do obrany, zoberie ti to všetky peniaze? Nezobere. Tak skús. Ty lama si vypovedala. Zabijem ho. Dobre, môžeme ho ohovárať. Vidíš? 0. A tam máš... To prečo? Kámo si skápalo, čo? Prečo? Lebo Nič. som s tebou vysel, kámo. Zautoč na mňa. Tak nič. Kámo, kde máš peniaze? A ideme na žalár. 9, 6, 3, 2, 1, 2. Takže nič. Aha, už mám naspäť. Na 6. Už mám naspäť. Ja viem. Mal si ísť na To je 4. Tak, na 4. Dobre. Idem ešte na jeden. Fejkoman. Holandov. Zase. Mamka mu niečo vraví, tak splním mikrofón. To je lama, jeden účet. Tento let's play sa moc nepodaril, ako vidím. Tu ja nemám ani žalár, ani sklíčko, že čo je? Vidíš to? Že som dobrý. Úplne. Takže o minútu, či o 2 minúty sa otočíme na Karína. Vidíte, ako rozbijem. Hlavne. No hlavne. Lámku takú jednu veľkú, to je Alex. Aha, že čo je? Čo? Nič. Nepodarilo sa pripojiť na server. Ale on je iná lama, ja som mu dal onú koľkatku? 36? Nie. 46, 49. Nejak tak som mu dal účet a on hráva toto. Akého si mu dal? To onel No. Darkman. Ideme na arénu, či na... Aha, ideme na žalár, takže 10, 8, 5, 2. Majte, na koho ideme? Daj 10. Nechám na tebe, počkaj, či sa vylepším. Aha, nemám s čím. Počkaj, ešte.
Dobre, mám. No dobra, idem na to. Nie. To je málo, málo, málo. Málo. Oh, menší kritik. Menší. Takže dáme si dole zbraň. O 30 sekúnd idem na teba zautočiť. Nie. Počkaj, v 9. žalári 10. si ty, nie? Je tvoja vlastná No. postava, no. Hej. Aj som si myslel. To si dáme bez zbrane potom útok. Aha. Prečo si, že ti dávajú bez zbrane? No lebo tak to je lepšie. Lebo ten druhý má skoro stále kritiky so zbraňou asi. Dáme si hostinec dáky. Aha, taká húlka tam bola. To je nič. Dáme si toto. To si ty? Bolo to. Toto je bolo to. Aké má heslo? Nepoviem. Prečo? Lebo. Zautočím na teba. A čo? Takže kúkajte sa, ak zautočím na Karína. Adam. Hlavne ma dáš. Ty lama. Jo! Servus. Dali sme ho. Ledva dali. A to si ma dal? Ale som ťa nedal, kamo. Ideme na žolára, ktorý? A si ma hlavne si ma nedal. Oni vyškorpion. Na toho nechoď. Kamo? Keď mi nedal kritik, je už riť. Hlavne. Samé kritiku mu dávam. Bajok sa často nedotočil. Poď. Nauka sa. Poď. On ti náhodiak. Ešte jeden hybík mi nemal. Jo, ja som ho dal, oni je skorpiona. Serius. Nedal si ho? Dal som ho, dám ti zdieľanie, kamo. Daj. Ledva, ale dal som ho. A som ho na 90, kamo. Ty náhodiak! Ty si úplný laker! Aha, 90, serius. Ukáž ten prsteň? To je nič, to vyhoď. Ja viem. Ty si úplný náhodiak! To je pekné vo videjku. Že som dal žalára. Ty si úplný náhodiak! Ja viem, kamo. Toto. Šibne má z neho posluchači. A však to má ako dve vajca. Ty. Čo? Vieš sa. Ja viem, veď aj ja som chcel na... Veď aj ja ho mám teraz. Jak dve vajca. Zautoč na ňo, že čo je, na zručnosť alebo že na čo je. Ja si nemôžem míňať hrybiky. Iba jeden. Už som minul dosť. Dneska som Iba minul 4. Ešte jeden. 4 hryby som dneska. A čo keď ho dáš? A čo keď ho nedám, kamo? No tak nič. Tak čo ti na to poviem? 32 hrybov